Celkovo v družstve je 22 hráčov a hráčiek, pretože môžu spolu hrať aj chlapci a dievčatá. No a niektorí už hrávajú druhý rok, ale niektorí ešte len začínajú. To znamená, že tomu treba prispôsobiť aj tréning, aby tí, ktorí chcú napredovať, aby neboli nejako brzdení, a zase tí, ktorí sa potrebujú učiť, aby sa mohli tie základy naučiť. Ja si myslím, že to je obraz minuloročnej sezóny seniorského družstva, keď vlastne stali sa majstrami Slovenska, tým vlastne pritiahli mnoho detí v basketbalu a mnoho detí vlastne si vyberá tento šport a chce ho robiť. Práve problém je v tom, že úzka základňa, tým pádom aj ten výber tých hráčov, ktorí by mohli niekedy v budúcnosti hrať extraligu alebo dosiahnuť niečo aj v iných kluboch, je veľmi malý a práve toto by mohlo spraviť veľkú robotu tým, že tá základňa sa rozšíri, potom aj vlastne bude sa dať vyberať z tohoto hráčiky tak, aby mohli hrať tú extraligu. Myslím si, že tieto deti to ešte tak nejakým spôsobom nevedia posúdiť, že či sú to zahraniční alebo naši hráči. Im sa jednoducho páči ten basketbal. Basketbalista LeBron James. LeBron James.